taký bežný deň. Ideme na STKčku, tak ideme ešte skontrolovať auto. Čo povie? Nastaviť ručnú brzdu a také drobnosti. A potom uvidíme, čo ďalej. Takže auto sme vizuálne skontrolovali. Doladila sa ešte ručná brzda. Brzdy sú nové. Potom táto pôjde von, pôjde sem druhá Octavia a niečo nám prišlo. Takže prišlo nám niečo úplne chrumkavé. Také krásne autíčko. Ako môžete vidieť, je to modré. Je to modré, ťahané a je to Renault, takzvaný ťahaný Renault. Je taký smutnejší. Pozrieme sa mu na motor. Čo tam je, čo tam není. Toto má, kde to má? Pre Boha. Pomôžte môj dobrý. Tadá. Wow. No. Je to krása. Mám rád diesle. A on to najprv dlho štartovalo. Potom neštartovalo. Potom štartovalo. Potom neštartovalo. A tak to skončilo tu. Wow. Chcete mať aj vy také tuningové červené hadice. Krása. Krása. Ahojte, ja vás tu zdravím. To z Bane Mládež, Nováky. Išiel som za kolegu dneska niečo krútiť volantom. Takže tak. A dneska je taký zvláštny celý deň, lebo som išiel ráno na STKčku. Z STKčky som išiel pozrieť auto, ktoré by tam prišlo. Dotiahli chlapci na lane. Potom som išiel zjať Octaviu. Na Octavii sa ide robiť podvozok. No a medzi tým mi volal kolega, že či mu nepomôžem, no potreboval súrne odbehnúť. Takže sa to nejako všetko zaseklo. Ale nevadí. Všetko sa deje pre niečo, no ale uvidíme, či to dneska postíhame, čo máme. Ale ja si myslím, že to bude fajn. Keď mal deň takých 37 hodín, bolo by to lepšie. Ale keďže slnko svieti len nejakých 16-15 hodín na zem, potom sa zem otočí. Asi. Tak. Nevadí. Bude to fajn. Konečne mám niečo s pákou rýchlostnou. A je to také lepšie. Budem potom dávať aj nejaké video o tých chrunkavostiach, ktoré by tam prišli. Len ešte si musím zjať väčší sťahovák, lebo mne ide stiahnuť ložisko zadné na náboji, takže z náboja dole, takže tak. Pekný deň. Takže sme na STKčke, ideme pre auto a je to hotovo. Takže sadkáme si sem. Tu sú papiere. A ideme na dielne na garáž. Takže sme späť. V tomto hrdzavom peknom plechu. Sa nám aj ložisko rozsypalo. Vyšlo z posledného, takže zavoláme Jožkovi. Nech nás chváli rozpočet na nové ložisko. Asi tak voľako. Táto časť ložiska nám nejak vypadla. Nechcela ísť, takže sa to muselo nahrievať. A keď tento snímač nechcel ísť von, tak dopadol. A takisto aj tu je odkaz vodusky chytené. Už tak tam dáme
druhé. Tento čap celý pôjde druhý aj so snímačom. A ideme to isté teraz robiť na tejto druhej strane. Dáme dole krytku, strmeň, kotúč. Stiahneme ložisko, náboj. Uvidíme, čo nás tam čaká. Jaké chrumkavosti. A tu je už aj pružina zlomená. Takže ideme to porobiť. Ložiska sú také, že pekné zvuky majú. A to je všetko. Krásne. Nádherné. Snímač ABS to už nerozdýchá, ani tento určite. Krúžok ABS-kový už je tiež taký, že za raz, dva, tri povie, že už nesníma. No. Tento plech nie je taký hrozný, ako bol tento plech. Tento plech je úplne ukážkový. Toto ložisko to zdalo už takto. Takže krásny deň. Tak sme to dneska spravili. Nahodili sme tlmiče nové, struny, horné uloženie, spodnú misku, ale ešte čakáme na tieto krásne štvrťosky ložiska, ktoré prídu až zajtra. Ale bude sa to robiť až piatok, lebo zajtra krútim volantom, takže tak. Necháme to takto nachystané, sa to vyčistí, nahodí sa to a sa spracuje bordel. A potom sa pôjde robiť to predok. Povolíme túto skrutku, dáme dole túto poloos, vymeníme klop manžetu a bude z toho niečo. Tak zatiaľ.